Milí diváci, tak sa vám hlásime po štvrtýkrát z posledného kola online Softip Superligy. Čaká nás ešte posledný zápas základnej časti medzi Milanom Štefaniakom a Pavlom Drtilom. Keďže už je 9 hodín a máme trošičku sklz, tak sa hneď spojíme s hráčmi. Medzi tým sme si absolvovali rozhod na stred, ten sa podaril lepšie Milanovi Štefaniakovi, takže bude do zápasu vstupovať ako prvý. Takže naľavo terč Milana Štefaniaka, napravo terč Pavla Drtila. Chlapci, ste pripravení na hru? Áno. Dobre, takže obidvaja sú pripravení, takže nič nám nebráni v tom, aby sme zahájili posledný zápas 28. s číslom 28 základnej časti online Softip Superligy CZ.sk. Chlapci, prajem vám peknú hru a príjemný zážitok pre tých, ktorí sa rozhodli tento zápas sledovať. Ďakujem, Karol. Díky, tak nech to ide, Miňo. Ajo, peknú hru. Ja na úvod spomeniem, že máme za sebou už tri zápasy posledného 7. kola, ktoré viac menej rozhodli o tom, ako bude vyzerať play-off, ktoré by sme mali už tento víkend absolvovať. Po dohode samozrejme s hráčmi nájdeme nejaký vhodný termín. V podstate tabuľka je jasná. Tento zápas je zápasom medzi vedúcim hráčom a hráčom, ktorý je na poslednom mieste. Milan obsadil vlastne už celej súťaži bez ohľadu na výsledok 8. miesto a takisto bez ohľadu na výsledok tohto zápasu Pavel Drtil vyhral základnú časť. Pavel má dnes v tejto chvíli ešte pred týmto zápasom 12 bodov. Keďže druhý Michal Schulberger má bodov 11, tak už v podstate nie je možné, aby na prvom mieste došlo ku zmene. A tak do play-off budú títo dvaja vstupovať z pozície 1 a 2. To znamená, Pavel Drtil bude jednotka, Michal Schulberger dvojka. Veľmi zaujímavý boj nastal o pozície 3 a 4 a celé sa to vykristalizovalo tak, že ostali nám dvaja hráči so 7 bodmi, a to je Peter Clementi a Martin Popelka. A práve oni dvaja sa stretli dnes vo vzájomnom súboji, ktorý lepšie zvládol Peter Clementi a vyhral ho 7-3. Čo to znamená? Znamená to, že v podstate Peter Clementi obsadí nakoniec tretie miesto s rovnakým počtom bodov ako Martin Popelka, ale s lepším vzájomným zápasom. A Martin Popelka bude štvrtým postupujúcim do play-off zo štvrtej pozície. Nakoniec celý turnaj lepšie na tom bol stále Gabi Varaliaj, ktorý bol tesne pred Petrom Clementim, ale pomyslné oči pre plač mu zostali práve preto, že dnes nezvládol svoj zápas a prehral s Michalom Schulbergerom v pomere 2-7 a so 6 bodmi mu teda bude patriť 5. priečka. Už len pre doplnenie, na 6. mieste bude figurovať Milan Dudáš, 7. skončí Michal Ondo a na poslednom mieste, ako som spomínal, bez ohľadu na dnešný výsledok Milan Štefaniak. Takže toto bude poradie po základnej časti, po 7 kolách, po 28 zápasoch, ktoré sme vám prinášali počas uplynulých 2 mesiacov. A my už teraz ideme na zatváranie 89. Pozrite sa, toto mala byť triple 19, trošičku nezvládnuté, ale nás zvládol nakoniec opačným smerom, double 8. Áno, no tak toto bolo zaujímavé, teda, ako si to pripravil Milan. Samozrejme, tá prvá mu uletela do 16, ale nič sa nestalo, pretože druhou to zachránil. Získal prvý lek pre seba a dostáva sa do vedenia 1-0. Mali sme možnosť vidieť zápasy, ktoré sa hýbali dá sa povedať, nejakých priemeroch okolo 74-75 bodov na kolo, čo je v podstate celoturnajový priemer. Niekde okolo 74 bodov budeme mať celoturnajový priemer. 140. Ja som si to pozeral, ako hovorím, už aj minulé kolo som vám spomínal, že som si to pozeral a kontroloval trošičku so stýlovou ligou, ktorú organizujú českí kolegovia. A tam sa ten turnajový priemer pohybuje desi okolo 77-78, takže mierne nad, nejakých 5% nad, čo je pochopiteľné, pretože tie softy sú v podstate trošičku komplikovanejšie v tomto smere a myslím si, že to kvalitatívne odpovedá tejto súťaži. Takže som veľmi rád, že sa nám podarilo pripraviť takýto formát súťaže pre divákov, ako aj pre hráčov. A pre hráčov to dúfam, že bola aspoň veľmi dobrá príprava. Určite to zúročia Slováci.
keďže som už spomínal aj v predošlých zápasoch. Pokúsime sa na začiatku júla zorganizovať tak ako minulý rok majstrovstvá Slovenska jednotlivcov. Máme rezervovaný dátum 2. a 4. júla a keď nám to opatrenia dovolia, tak by sme sa veľmi radi už konečne stretli na reálnom turnaji a podľa môjho názoru tí štyria hráči, ktorí hrali túto softovú ligu, budú istým spôsobom vo výhode, keďže mali možnosť hrať, aj keď na online priestore, celkom kvalitné zápasy. Uvidíme, či to dokážu zúročiť. Poďme však zápasu, tam Milan zatiaľ jemnúčko lepšie ako Pavel. Pavel sa nejak zohrieva pomaličky, na ňom sme zvyknutí hneď od začiatku, že vstúpi do zápasu z hurta, ale tentokrát je to trošku vlažnejšie z jeho pohľadu. Ale dostáva sa pod 100 bodov a je v trošku lepšej situácii ako Milan. Samozrejme, Milan má 3 šípky, takže 155 je zatvárateľných, ale potrebuje na to 2 tripliky. Ale nie maličké, ale tie väčšie. Triple 5 nepomáha, ostáva 140 bodov, stále 120. A opäť vedľajší triple, takže bohužiaľ tá úprava sa nepodarila a je tu šanca pre Pavla Drtila, 97, stále 90 bodov, čiže ešte stále je tam možnosť na zatvorenie, ale kazí aj tú druhú šipku. No, Pavel sa už nekoncentruje tak, ako v predošlých zápasoch, pretože víťazstvo má isté. V podstate nemá čo stratiť v tomto zápase, takže môže hrať uvoľnenie. O to by som si viac prial, aby nám predviedol fakt to, čo v ňom skutočne je. 30. Milan trošku zabrzdil. Zabrzdil postup v tomto legu. 45, 38, 30. To sú nie dobré šípky. A Pavel bude zatvárať double top. Nevychádza. Takže opäť trošku netradičné. Máme tu už 7. kolo a Pavel double nikde. Šancu dostane Milan, ale opäť kazí. Opäť tu 17-ku netriafá. Teraz pôjde hore, ale opäť zase vedľa. Triple 20, miesto triple 20 je tam triple 5 a bohužiaľ si komplikuje situáciu presne tak ako v predošlom kole a Pavlovi ostáva double 10, už nie, už je to double 5 a ten padá. Takže 23. predsa len v podaní Pavla Drtila a zrovnanie stavu tohto zápasu na 1-1. Pre divákov pripomeniem, že playoff sa bude hrať zrejme v sobotu, pretože my ako čo vysielame tento turnaj, tak v nedeľu z osobných dôvodov nemôžeme, takže budeme ešte hľadať. Budeme ešte hľadať vhodný termín. Určite to nedeľa nebude a navrhnem sobotu, ale ak to teda hráčom nebude vyhovovať, tak budeme musieť hľadať ešte nejaký iný termín na playoff. Včas vás však budeme informovať. Začíname teda tretí leg. Chlapci zabudajú zapisovať, pretože automat zapisuje sám a to trošku zvádza ku pohodlnosti. To sa stalo aj párkrát aj Petrovi Klementimu v jeho zápase, kde pozabudol, že treba aj zapisovať. Takže to sú veci, ktoré sa bežne stanú, pretože keď máte pred sebou terč a vidíte, že to skore ubúda automaticky, tak niekedy sa pozabudnete. Také 45. Je dosť vidieť na tom, že v tom zápase nejde o nič. Aj keď, samozrejme, 60. Nikdy to tak nie je. Ide hlavne o prestíž a o meno toho hráča, pretože ako náhle je na obrazovkách, tak v podstate predáva svoje meno, svoju kvalitu. 58. Opäť ďalšie šípky bez triplu. Je to vlažné zatiaľ. Je to vlažné a mi to trošku ľúto, pretože nám to trošku pokazí turnajový priemer, keď to takto bude pokračovať. Hlavne od Pavla očakávam oveľa, oveľa lepší výkon. Zatiaľ je to zhruba podobné z oboch strán. Super, 15. Tak bohužiaľ. Bohužiaľ je to trošku. Je to veľmi vlažné. Dobre,
99, ho posúva na 207, ale stále to nie je zatvárateľná pozícia. Milan stále hľadá tú svoju parketu. No pozrite sa. 109. Nakoniec takto si to celé zjednodušil cez úplne iné triple. Tie dvacky mu tam proste nepadajú, tak zišiel dolu. A ja teraz neviem, či mu tá druhá do tej 17-ky uletela, alebo to bol zámer. V každom prípade sa počíta 51 bodov. A Milan má 172, 140 by sa pekne dostal tam, kde chce. Ale v každom prípade ešte musím si počkať. 60 je úprava na 112 a 122 Pavel Drtil. No tak poď nám predviesť, zavrete nad 100. Potrebuje triple 18. Je tam, takže skúsme to. Áno! Veľmi pekne vypočul moje želanie. Predviedol nám krásne zavretie 122 bodov a dostáva sa do vedenia 2-1 v tomto poslednom zápase online softy v Superligy v základnej časti. Zápas s číslom 28/28 medzi Pavlom Drtilom a Milanom Štefaniakom. 140. Tak, vyzerá, že Pavlík sa nám pomaličky zahrieva. Uvidíme, nech mu to vydrží. A Milan by takisto mohol trošku zakontrovať. 45. Len pripomeniem, že playoff sa bude hrať na jeden zápas, samozrejme rozlosovanie prvý so štvrtým, druhý s tretím. Budeme hrať na 7 víťazných, to znamená do dosiahnutia 7. legu. Nebude sa hrať, nemôže sa hrať pri playoff na remízu, to je jasné. Firma Bulls, alebo zastúpenie značky Bulls pre Českú republiku nám pomohlo operatívne a prispelo cenami do play-off. Takže play-off budú chlapci hrať o poukazy na tovar šipkársky v hodnote, celkovej hodnote 6000 korún českých, ktoré venovala značka Bulls. 60. Víťaz získa poukaz v hodnote 3000 korún českých, porazený finalista 1500 českých a porazení semifinalisti získajú poukazy v hodnote 24. po 750 korún českých. Medzi tým už Pavel má 118 pripravených. Už nám to nezavrie nad 100, pretože prvá mu uletela tam, kde nechcel. A budeme ešte čakať. Samozrejme, Milan musí aspoň 140 pritlačiť. Tak, Pavel 76 bodov. Dva single mu stačia na to, aby triploval, aby dubloval. Áno, je to tam, double top. Ale ten nezvláda. Nezvláda, není pod tlakom supera, hádže to vlažne, takže teraz asi nebudeme môcť očakávať nejaký vypetý a kvalitný zápas, ktorý bude mať spád, pretože hrá papierovo, ten najlepší z papierovo zatiaľ hráčom, ktorému sa darilo v tomto turnaji najmenej. Poďme na Pavla, má ešte stále double 5 a ešte jednu šípku v ruke na to, aby ukončil tento leg, ale nedarí sa. Nedarí sa ani v 7. kole. A Milan urobí nám klasiku, triple 19, ej, bolo to tam od vedierky možno. Škoda. 89. Tak, nakoniec Pavel sa dostáva späť k terču a double 5, veľmi nepríjemný double, veľmi... Ale nie pre takýchto hráčov, ako je on, takže nakoniec predsa len zvláda aj túto situáciu. 22. šípka síce nie je to, čo by sme chceli od neho vidieť, ale získavajú a dostáva sa do vedenia 3-1. Piatý leg nám začne Milan Štefaniak. Držme palce Milanovi, nech zlepší svoju hru, nech si aspoň vylepší štatistiky. Určite by potešila aj nejaká 180-ka, je to schopný hrať dobre šípky, akorát toto, zrejme toto domáce prostredie mu až tak nesedí. Je to veľký rozdiel, musím sa priznať, že je to veľký rozdiel mať v kancelárii alebo v domácnosti veľký šípkový automat. Úplne vám to pôsobí ináč, ako vo veľkej hale, kde ten automat vyzerá
maličký a nepôsobí tak mohutne. Nehrá sa jednoducho na automat v bytovke alebo v takomto uzavretom malom priestore. A máme tu prvú 180, takže Pavel Drtil si vylepšuje štatistiky aj v tomto smere. Háže nám prvú 180 zápasu. Neviem teraz, či dobre pamätám, ale má ich zatiaľ 7, toto je 8 v tomto turnaji. 81. Neviem, budem, rád sa pozriem na tie štatistiky, pretože Peter Clementi nám predviedol v dnešnom zápase v týchto štatistikách excelentnú jazdu. Hodil 4x 180 a neviem teda, koľko ich mal hodených predtým, ale určite, určite prehovorí v tejto štatistike do popredných miest, možná do prvej trojky sa týmto svojim dnešným výkonom určite prepracuje. 68. Všetky tieto štatistiky vám pripravíme a Pavel už medzi tým má v štvrtom kole 136, tak uvidíme, čo nám teda, ale bohužiaľ, škoda, tak mohli sme mať možnosť vidieť opäť niečo také, čo nám predviedol predtým. Zatváranie cez 100 bodov, tentokrát to nevyšlo a Milan potrebuje pridať, potrebuje nahádzať nejaké čísielka, ktoré spievajú. Toto ale nie, to sú dve jednotky, bohužiaľ, trápi sa ďalej. Zachraňuje to zase tou svojou obľúbenou 19-kou. Tam mu to dole padá lepšie ako hore, ale zatiaľ je verný tým. Áno, je to tam zavreté, je to 13. šipkou zavreté. Konečne máme možnosť vidieť lek, ako sa patrí na šampióna a získava vedenie 4-1. A budeme mať kratučku prestávočku teraz, takže chlapci si maličko môžu vydýchnuť. A my budeme venovať reklamnú prestávku našim partnerom, takže v danej chvíli teda by sme radi poďakovali zastúpeniu značky Cyberdyne pre Českú republiku. Tu je ich web www.cyberdyne.cz, ako aj partnerským e-shopom, ktoré nám pomohli zorganizovať tento formát súťaže na slovenskej strane www.šípky.sk a na českej strane šípky-terče.cz. Zároveň určite by som poďakoval aj značke Bulls pre Českú republiku, ktorá nám prispela operatívne do play-off, ako som už spomínal, poukazmi v hodnote 6000 korún českých. Takže toľko informácie o našich partneroch. My sa spojíme obrazom s chlapcami, aby sme mohli v zápase pokračovať. Zatiaľ je priebeh taký, že po prvom vyhratom legu Milan Štefaniak už potom nezachytil superové tempo a prehráva momentálne 4-1. A do 6. legu nám bude vstupovať Pavel Drtil. Stav je 4-1 v jeho prospech. Takže budeme v zápase pokračovať, chlapci, môžete začať. Je to ide. Takže postupne sa nám trošku Pavel zohrieval a už nám to predviedol v 5. legu. Tu jeho klasickú, typickú hru a 13. šípkou nám pekne zavrel. Takže ja dúfam, že pridal aj teda jednu 180-ku, čím si opäť zlepšil tieto štatistiky aj v 180-kách. 40. Uvidíme teda ďalší priebeh zápasu, čo nám povie. Stop. Tak to večka konečne v podaní Milana Štefaniaka. Potrebuje sa chytiť na nejakých vysokých skórovaniach, pretože je to neľahké. Aj napriek tomu, že by sa vám darilo skórovať u Pavla Drtila, takéhoto supera, nie je jasné, či sa vôbec na dubla dostanete. Takže tu musíte zahrať nad svoje možnosti, aby ste potrápili hráča jeho formátu. 60. Pavel vedie aj v štatistikách, čo sa týka priemeru na zápas. Ako jediný z hráčov má zatiaľ turnajový priemer nad 80 bodov. A veľmi tesne za ním je Michal Schilberger. A ostatní sa hýbu kdesi okolo tých 75-6. Myslím, že Peter Clementi má tam cez 77 ešte. A ostatní sú kdesi okolo 75. Uvidíme, čo nám napovie posledné kolo, ako túto štatistiku upraví u jednotlivých hráčov. Ale poďme však na 5. kolo a 131 bodov pre Pavla.
keďže poznáme jeho kvality, vieme, že to vie zavrieť, ale už pri prvom singli to nebude možné. Pôjde zrejme na triple 17, ale triafa tesne vedľa. Áno, triafa triple 3, takže úprava nevyšla. Milan by teraz peknou 180 upravil na double top, ale pozrite sa, kde uletela tá šípka. To určite nebol triple ako zámerný triple 12. 75. No, v každom prípade lepšie ako 5. No, ale tak stále je to málo. 82 pre Pavla. Ide cez stredy, samozrejme. Jednou 17 ide na double top. Nevychádza. 145 bodov. Milan nemá inú možnosť. Práve u takého toho supera, ako je Pavel, musí využívať aj takéto šance. Takže, čo, pôjdeme do toho? Ale tento triple nevyšiel. Tam je len singlovka, takže bude nasledovať úprava. 90. Tak áno. A Pavel má ďalšie šípky na double 10. Prvá mimo. A opäť je tam na double 5. Tak skomplikoval si situáciu, bude musieť v ďalšom kole upravovať. Tak šanca pre Milana získať druhý leg v tomto zápase. A má dve šípky na double top. Nie, bohužiaľ, vidíte, to chudobnému aj z hrnca vykypí. Toto sú veci, ktoré proste hráči, papierovo slabší hráči musia využívať. Takéto zaváhania favoritov musí proste človek využiť, inak nemá šancu. Pozrite sa. Samozrejme, potrestané, zátvorené, 23. šípkou. Pavel sa dostáva do vedenia 5-1 a do ďalšieho legu nám bude vstupovať ako prvý Milan. Už teraz je jasné, že budeme mať semifinálové dvojice Pavel Drtil a Martin Popelka a Michal Schulberger bude hrať proti Petrovi Klementimu. V predošlom zápase som hovoril, že Michal Schulberger vlastne nemá o čo hrať, ale on si v podstate mohol vyberať supera do semifinále. Ak by bol zápas prehral s Gabim Varaliajom, tak by mal práve Gabiho v semifinále. Tým, že zápas s Gabim vyhral, tak si vlastne zvolil za svojho supera Petra Klementiho. Takže to bola jediná možnosť voľby pre Michala Schulbergera, kde mohol kalkulovať s tým, že koho si chce vybrať do semifinálového zápasu. Nakoniec samozrejme nešpekuloval, hral, to je veľmi správne, že proste nevymýšľal, hral veľmi dobré šípky, predviedol sa veľmi dobrým spôsobom v tomto zápase a pomerne hladko zvíťazil 7-2. Takže toľko len ku komentáru, alebo teda takýto komentár ku predošlému zápasu. 42. Keď tak sledujem ten priebeh turnaja a jeho druhú polovicu, tak druhý dých nabral Milan Dudáš, ktorý v druhej polovici získal 5 bodov. Takmer maximálny počet bodov z posledných troch kôl, kde v podstate len remízou v piatom kole s Martinom Popelkom stratil bod a potom nasledovali dve víťazstva, takže ten chytil druhý dých a keby sme mali možno ešte jedno, dve kola, tak možno by to bol práve Milan Dudáš, ktorý by prehovoril do zápasov o play-off. V každom prípade situácia je iná, nezachytil ten úvod turnaja a tým pádom sa s bojou o play-off bohužiaľ vyradil. Pekná úprava na 126 bodov od Pavla Drtila, ale Milan sa trápi. Pozrite sa, 41, 44, 42, 26. To už vyzerá ako zápas Martina Zimana v nedeľu na stýlovej lige. Tak, 307 bodov, tak potrebuje, Milan potrebuje nejaké triple. Potrebuje sa chytiť na niečom, aspoň na nejakej stovečke, aby to začalo písať. Ale vidíte, nie, nedarí sa. Úplne zle. Tak, poďme na to. Pavel, 68 bodov. Šieste kolo. Ale je to ešte jeden single a ideme na double top. Ale nevychádza. Nevychádza. No a Milanko má toľko bodov, že kľudne môže hodiť aj 180 a nemusí sa báť, že prehodí. Nejde to. Nejde to Milanovi. Je mi to ľúto, ale fakt toto nevychádza. Tak, Pavel, poďme. Áno. Takže nakoniec 19. šípkou zatvára.
Získava 6. bod. To znamená, že minimálne remisku si z tohto zápasu odvezie. Je to 6-1 v prospech Pavla Drtila a Pavel bude začínať do 8. legu ako prvý. Samozrejme, je to ťažké aj pre Pavla, pretože ak vás netlačí super, stratíte koncentráciu, potom už aj ten váš výkon vyzerá úplne inak. Tak tá 40-ka trošičku, jak by som povedal, mi nedala za pravdu, ale v každom prípade už sme to mali možnosť vidieť aj v zápase, povedzme, Michala Onda a Michala Schilbergera, kde sa Michal nevedel dostať do tempa, pretože Michal Schilberger samozrejme nevedel dostať do tempa, pretože Michal Ondo proste nehral dobre a ten zápas proste sklzol do priemeru, až do podpriemeru, bohužiaľ. To proste je veľmi ťažké sa sústrediť na hru, keď vám super nedýcha na chrbát. 81. Tak, stovečka od Pavla. Bude mať 180 do 4. kola, takže on tieto 40-ky hádže na želanie. Takže možno budeme mať možnosť vidieť úpravu. No, Milan nám sa pochlapil, pozrite sa, 140-ku spomínam u Pavla Drtila a nakoniec nám to tu predvádza Milan Štefaniak. Ale hovorím, Pavel potrebuje 140-ku na úpravu na double top. No nech sa páči, no. 140. Tak ako som povedal, hádže to na želanie, takže nám toto želanie splnil aj teraz a bude zatvárať v ďalšom kole. 80. Milan trošičku zlepšil hru, ale asi mu to nebude moc platné, pretože... Áno, presne tak, Pavel nám predvádza super, opäť 13. šípkou, zatvára tento lek. Vyhráva zápas 7-1 a stáva sa víťazom základnej časti online softtip Superligy CZSK, v ktorej nestratil ani bod, takže veľká gratulácia pre Pavla Drtila a vidíme sa v zápasoch play-off.